Ahoj, dnes som si pre vás pripravila recept inšpirovaný stir-fry kuraťom s rezancami. Zoznam všetkých potrebných surovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnite tak, že v oleji usmažíte na jemnú nakrájenú cibulu do hneda. Nezabudnite ju dať z ohňa skôr, aby ste ju nespálili. Potom namočte ryžové rezance do horúcej vody. Tak si pripravte mäso, a to tak, že ho nakrájete na tenké pasiky, pridajte trocha oleja, sojovej omačky a koreniny. Pokiaľ sa mäso marinuje, nakrájete zeleninu. Ak máte všetko pripravené, do voku dajte trochu oleja a z prudka osmažte mäso. Úplne stačí 2 minútky z každej strany. Potom mäso vyberte a pridajte do voku alebo panvice nakrájený cesnak a zázvor. Keď sa jemne opečie, pridajte zeleninu. Môžete pridať ešte trochu oleja a koreniny. Všetko v tomto recepte pripravujte na silnom plameni. Zeleninu osmažte približne 5 minút, tak pridajte rezance, mäso, ústricovú omačku a sezamový olej. Potom primiešajte 2 vajíčka, všetko dobre premiešajte a máte hotovo. Rezance hneď servírujte a nezabudnite pridať na vrch osmaženú cibulku, ktorú ste pripravili na začiatku. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo mi dajte vedieť v komentároch. No a to je na dnes na všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.